Je tu ďalší z série Rondoko Quiz. Mám 4 životy, 6 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Kto napísal biografiu Hold Katalánsku? Neviem. Koľko rozdielov je medzi obrázkami? Mračná, 2, 4, 2, 4, no mračno. Potom toto je tu rovnaké. To je rovnaké, jeden stromček, to je 5, teda druhé, farba tretie, otočenie štvrté, dobre, strom piatý, ak dobre počítam, farba šiesta, napočítal som mi 6, ale či je to dobre, je. Pozriem, či mi to dobre nahráva. Áno. Vylúčte šifru 137. Ktoré obdobie nespadá do praveku? Ranný stredovek. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 9 plus 10 plus 30 plus 90. Trojnásobok. To je 170 a trojnásobok z 270. 270 krát 3 je 810. 810 plus 409 to by malo byť 1219. Čím sa preslavili Vikingovia dlhými plavbami po mori? Ako meste bolo prvýkrát postavené metro v Londýne? V ktorom pohári je najviac vody? Tam, kde je najmenší predmet, a to je sponka číslo 5. Ktorá vlajka patrí? Liberia. Liberia by som dal asi toto C-čko. Áno, Liberia C-čko. So štvorčekom. Ktoré číslo chýba? Vonkajší súčet je 10, 12, 20. Vnútorný 13, 15, 16 plus 4 je 20. Z ktorej krajiny pochádza značka automobilu? Lancia, Taliansko. Tradičný kubánsky koktejl Mojito. Aký festival sa koná v Karlových Varoch, filmový? Posledný prezident Sovietskeho zväzu bol Gorbačov. Ochrana pamiatok UNESCO. Štyrikrát to chcem získať. Pšeno sa vyrába lúpaním. Prosa. Pšeno proso. Pšeno proso. Iba jedna otázka bola. To som nečakal. Pšeno proso. Liberec, toto červené by som dal, čiže dvojka. Česká pravicová strana. Top 09. Pšeno proso. Rotunda Svetej Kateřiny z Znojmu alebo Brna? Z Znojmu. Sveta Kateřina z Znojmu. Ktoré nádobe je správne zobrazená vodná hladina? O kúsok nižšie toto nemôže byť.
Toto nemôže byť úplne plné a takto štvorka vyzerá byť OK. Kto ví, jestli, to neviem. Meno českého domného skladateľa, ktorý napísal operu Tamerlán. No, netuším. František Ignác Tuma. Mysliveček, Tamerlán Mysliveček. To som ani netušil. Tamerlán Mysliveček. Komenský je pochovaný v Holandsku. Glejt je listina týkajúca sa zákazu alebo ochranný list. Dáme ochranný list. Glejt, ochranný list. Mysliveček Tamerlán minus 64. Čierna labuť. Nikol Kidman. Nie. Čierna labuť. Natalie Portman. No. To som už mal raz, ani jeden raz. Natalie Portman. Čierna labuť. Dva životy. Logické rady, takže bude bielej. Toto sa posúva v smere hodiny čičiek, takže sa dostane sem. Srdce bude sivé, srdce je stále sivé. A kde bude to srdce? Bolo tu, takže túto vrohu, takže Ečko. Dobre. Musíme to prežiť. Na toto som neprišiel, čo to je. Že či to nejako poščitovať, alebo čo. IE9. IE9. A po je 17. písmeno. 16. IE9. A P je 16. písmeno. Mám tam 11 a čo? Potom tu mám 13, 8. 13, 8 a mar. M je 13. A R je 18. Čo s tým? Tam je rozdiel medzi tými číslami 5. V ďalšom že by 7. Takže keď 7 je tam 11, 7 je 18. Ešte pozriem toto. 7, 3. P je 16 a to je 22. Tam je 4, 18, nie, to je 20, tam je 4, že by to bolo tak, rovnaký rozdiel. Takže IP je rozdiel 7, 11 a 7 je 18. Dobre. Ktorý uletel o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, 62. By som mal robiť, tak chcem pokračovať o 6, o 18, takže o 6, o 18 a potom o koľko? 60, 54, takže vyzerá, že to ide trojnásobok. 54 krát 3 a ešte krát 3, takže 54 krát 9, 9 krát 4 je 36, 3 nám zostali, 486 plus 244 to je 720. Jajajaj. Som to zle spočítal. Áno, jedna nám zostala. Bože. Toto bola zbytočná chyba na dôležitom mieste. Ktorá skupina čísel pasuje to toho, že prvé a posledné dávajú to, čo krajiny.
17 a 35 nám dávajú dokopy 52. 23 a 29. A teraz datum menšie alebo väčšie. Platí niečo aj na výšku? 12, 14, 26, 23. Ja tuším, to bolo tak, že menšie. 29, 22, 30. No. Toto je infračervený port. Škoda, že som tie životy nezískal. 1900, to je 20. storočie, nie? Bengalský záliv je pri Indii, by som dal. Zastavíme to rýchlo. Neviem, či dojdem do konca. Času mám málo, životov tiež málo. Uvidíme, čo nastane skôr. Takže farba bude biela. A čo robí to srdce? Bolo tu, tu. Takže posúva sa, bude biela a v tomto rohu. A vždy sa aj otočí. Nie, čierna, musí byť čierna. Otočené takto. No to je jediná možnosť. Takže Ačko. Zimné olympijské hry 1994. Dáme Norsko. 1994 Norsko. Body idú rýchlo, lebo to štvornásobok, ale životy by som potreboval. Čerkový kód 0, 5, 8, 16, 8, 16, 24. Takže násobky 6, 24, násobky 6, ale umostnení sú tu. 8, 16, 24, ďalší násobok je 32, 40, 135, 125. Tak. Dobre. Ešte sa držím. Nespútaný Django, Tarantino. Najbližší k slnku je Merkur. A mám neobmedzené napovedy na ďalšie dve úlohy. Môžem to využiť. Nedám napovedu. Dve Včka, Citroën. Citroën, dve Včka. Citroën. Citroën VVčka, na 5 rokov sa volí prezident, môžem si to overiť. Citroën VVčka, opadavý, dal by som smrekovec. Dobre. A ešte to mám na túto úlohu. Volebné právo, dal by som 20. 1920, volebné právo, 1920. Dobre, už nemám žiadne uplynenie. Životy ďaleko. Na toto som neprišiel, ako to je. 16, 12. 12, 8. Vzťah medzi jednotlivými kruhmi, alebo mám to brať nejako dokopy. Rozdiel 4, rozdiel 2. Rozdiel 4. Rozdiel 2, rozdiel 30, rozdiel 4, 36, 30, 36, rozdiel 40, nejako to poštipovať, to mi nejde. 16, 13. A tu mám napovedu. Mám aj hlasovanie. Dáme hlasovanie. 12 z nejakého dôvodu. Prečo? 12. 12. Prečo 12? Neviem. A chatina, to bol slimak. Keď to otočím.
Točím. Tak sa to takmer vyrovná. Nie, toto musím takto rovno a to tak F-ko. Laurentium. Hlava, že by. Vymeníme s lidmi pro lidmi Česká strana sociál. Komunisti. Komunisti, no to už bolo, to som mohol vedieť. Posledný život. Komunisti. Manželka zo Slovinska. Tomáš Werner. Skoky na lyžiach, sa mi zdá. Krasokorčovanie. Dáme krasokorčovanie. No to by som nedal. Krasokorčovanie Werner. Krasokorčovanie Werner. Poker 52. Poker 52. Už máme iba jeden život. Volga do Kaspického mora. Divá bara, dobrý človek, Božena Nemcová. Bajka je hlavnou postavou zviera. Čo tam nepatrí? Tá sliepka alebo tá ryba? Vymeníme otázku. Vodca. Stalin? Nie, Hitler, jasné, že Hitler. Myslím, že Hitler. Hlavné mesto Austrálie je Canberra. Nenapísal Oscar Wilde. Šťastný princ a iné rozprávky? Nie. Malá Doritka nenapísal Oscar Wilde. Nespokojnosť.